Ahoj Múni, poďme hneď po začiatku. Kde sa zrodila myšlienka založiť Disturbation? Takže keď sme spolu boli kolegovia v Rockharde a strácali sa články a posúvali, tak tým pádom ma to prestalo baviť, tak som si povedala, že budem spraviť niečo vlastné alebo niekomu prispievať. Dobrá myšlienka. Aké si mety stanovila na začiatku? Čo chceš vlastne s týmto Česákom dosiahnuť? Nejaké? To je tvoj cieľ? V podstate už kedysi za dávnych čias, keď som robila fanzín s mojim bývalým Vyberte človek, tak som videla, že zázraky sa dejú. Tak teraz som to spravila sama. Iba skúšam zázraky. Skúšam zázraky. Aj tak je treba. Aby je to stále vylúčne brutal death metal a death metal vydá šancu aj iným žánrom? Samozrejme, ale chcem podobať to, čo mám rada. Mám tam teraz napríklad aj metalové recenzie, mám tam metalové všetko zmieru. A to niečo ťa baví. Nezáleží to na tom, ale priorita je ten metal. A v akom náklade išiel prvé číslo? Všetko padlo? V podstate teraz posledné číslo som dala do Lesnávy. Super, super, rozbiehlo. Super. Chcela si s nejakou kaplou, čo by ti odmiet na rozhovor? Áno, ale ja to neexistuje, tak asi na Musela som to tolerovať. Nebolo to cieľenie, že taká aktiva, že nebudem si to robiť. Našťastie. Ja nám to stáva, ale to je. Prichádza ti aj veľa správ, že chcú robiť rozhovor? Ja vám to chcú hlasiť. Samozrejme. Čo by som, proste musí sa mi to páčiť. Čo radšej nie ako autor? Ťažké je udržiavať si kamarátov, ktorí sa potom hnevajú pre niečo. A podľa čoho si vybráš tej kapely? Nesam. Že v podstate ty robíš kvázie pre seba, že? To sa mi páči, to čo ty si o tej kapely. No, proste si preberám diskografiu, čo sa mi páči. To je ako podobne ako vy. Tak sa ti podarilo vymyslieť názov, že istú bežu, ako si povedal. No ja som vždy chcela nejaký názov, mala som to bez názov. Vždy to bolo podpol, alebo trochu skladané nejaké ten mysli. Toto som chcel nechto do publiku, takže na recenzie. Dobre, no a čo je to perverzné, že je to znamená to, vieš čo? No, znamená to vlastne, je to slang, prevatové činky, také tie fajné kúze. To je iba jedna fabula. Kto ti robil cover to frázbu, myslím, že ešte? No, Logo mi robil Zik a ostatní sú si sama. Vtedy to bola moja plánovaná kérka, ten to. Kedy si tam. A grafisku sa rád musí riešiť sama, či ja to pomáha? Jurovi, Ari, Kasi, Sama. Som si všimol, že bude aj dvojka, v akej to je fáze a čo môžeme očakávať? V podstate rozhovorí sú 90%, čakáme na najväčšie hviezdy, ktoré už asi idem trápiť. Takže správim, že je hotové, opäť len trápiť. Daj kapelé, ty tam budú. Tak čo mám hotové, tak dajme ja tam bakteréne, nech si číta. Mám tam Greco a Nova Line, mám tam Bakteremiu, Prodekin, Rock'n'Hope, Rutenák. Už mi posielajú pesničky, ide to výborne. Jednu mám zatiaľ zamietnutú na poli, ale možno, že zase zázrak bude. Zamietnutú prečo? Veľký label. A ty neuznáva také, či to veľké peniaze, si to aj niekedy práva potrebuje? Nie, on sa akože člen tej kapely sa automaticky pýtal vydavateľa a ten povedal, že ako nemajú práva nikto iný, ani na žiadne kompilačky, ani na nič. Ale potom mi dal kontakt na niekoho, že on je zlatý a že by nemohol byť hovnice. Takže čakám. No super, no to čo a myslíš si, že v tejto dobe má vôbec zmysel takéto tlačené ziny, ako robíš? Či už je všetko na internete a už netreba? Vyzerá to, že to má zmysel. Čo musíš povedať? Ja som bola vždycky fanínka tlačených zinov. Sice keď sa to predalo 250-250, tak na sila. Ako veľa som ich rozdala, lebo ja kapelám, tak veľmi nebudem robiť tie peniaze. To isté bude za kompilačné peniaze. Tak dobre, super, ďakujem, že našla čas a držím palce. Do druhej číslo vidím.